Berta, podáš mi prosím pivo? Jasné. Jake, podaj strýkovi pivo. Nech si ho podá sám. Prepáč, skúsila som. Počuj, mladý, jednoducho vezmi to pivo a prinies mi ho. Dobre. Prosím. Ďakujem. Čo je to s tebou? Iba kvôli tebe ma Celest nechala. Ešte stále ťa to štve? Áno, ešte ma to štve, mám ju rád. Prestaň, máš rád vtipy o prdoch a koláče. Vtipy o prdoch, koláče a Celest. Keby si ma nebol nahovoril na tú druhú, doteraz mám všetko. No tak kamoš, vzťahy v tvojom veku nie sú predsa vážne. Je to iba detská láska. Nie, to nebola detská láska, bola to láska dospelých. Ver mi, lásku dospelých si ešte nezažil. A mám dojem, že ju nezažil ani tvoj otec. Zažil, keď sa ráta aj pre fackanie. Sľubujem ti, dostaneš sa z toho. Stretneš nejakú inú. Budeš ju milovať, ona teba nie, alebo ona teba a ty ju nie. Možno to bude vzájomné, ale ona bude vydatá za Poliša, ktorý vás prichytí a takmer ťa ubije nasmrť baterkou. No ide o to, že máš pred sebou ešte celý život, však Berta. Nikdy nesmieš naštvať Poliša. Vďaka, striko Charlie, teraz mám naozaj o čom premýšľať. Hej, chytrákov má každý plné zuby. Keď sa to stane tebe, nie je to až také sexy, čo?